Zastávka Luník 8. Nasledujúca zastávka Next stop. Stodolová. Zastávka Stodolová. Nasledujúca zastávka Next stop. Dopravný podnik mesta Košice. Zastávka Dopravný podnik mesta Košice. Nasledujúca zastávka Next stop. Michalovská. Zastávka Michalovská. Nasledujúca zastávka Next stop. Trebišovská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Zastávka Trebišovská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop. Žilinská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Zastávka Žilinská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop. Hodonínska. Zastávka Hodonínska. Nasledujúca zastávka Next stop. Hronská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Zastávka Hronská. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop. Sokolovská. Zastávka Sokolovská. Nasledujúca zastávka Next stop. Nová nemocnica. New hospital. Zastávka je v blízkosti očkovacieho centra Nová nemocnica trieda SMP. Zastávka Nová nemocnica. New hospital. Zastávka je v blízkosti očkovacieho centra Nová nemocnica trieda SMP. Nasledujúca zastávka Next stop. Považská Nová nemocnica. Zastávka Považská Nová nemocnica. Nasledujúca zastávka Next stop. Kasovár. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Zastávka Kasovár. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop. Hlavná pošta. General Post Office. Zastávka Hlavná pošta. General Post Office. Nasledujúca zastávka Next stop. Slovenský rozhlas. Slovak Radio. Zastávka Slovenský rozhlas. Slovak Radio. Nasledujúca zastávka Next stop. Radnica Starého mesta. Zastávka Radnica Starého mesta. Nasledujúca zastávka Next stop. Námestie Maratónu mieru. Vážení cestujúci, dovoľujeme si vás upozorniť, že na základe rozhodnutia vlády je počas celej jazdy potrebné mať prekryté ústa a nos respirátorom FFP2. Cestujúci, ktorí nedodržujú rozhodnutie vlády, môžu byť vylúčení z prepravy. Aj napriek tomu, že nie ste chorí, preukážte prosím ohľaduplnosť voči spolucestujúcim a voči vodičovi. Ďakujeme vám. Zastávka Námestie Maratónu mieru. Vážení cestujúci, dovoľujeme si vás upozorniť, že na základe rozhodnutia vlády je počas celej jazdy potrebné mať prekryté ústa a nos respirátorom FFP2. Cestujúci, ktorí nedodržujú rozhodnutie vlády, môžu byť vylúčení z prepravy. Aj napriek tomu, že nie ste chorí, preukážte prosím ohľaduplnosť voči spolucestujúcim a voči vodičovi. Ďakujeme vám. Nasledujúca zastávka Next stop. Železničná nemocnica. Zastávka je v blízkosti očkovacieho centra Železničná nemocnica. Zastávka Železničná nemocnica. Zastávka je v blízkosti očkovacieho centra Železničná nemocnica.
Nasledujúca zastávka Next stop, Pošta 2. Zastávka je na znamenie. request to stop. Zastávka Pošta 2. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop, Staničné námestie. railway and bus station. Zastávka Staničné námestie. Railway and bus station. Nasledujúca zastávka Next stop, Jakabov palác. Zastávka Jakabov palác. Nasledujúca zastávka next stop, Palackého. bus station. Zastávka Palackého. Bus station. Nasledujúca zastávka Next stop, Bosákova. Zastávka je na znamenie. request to stop. Zastávka Bosákova. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop, Priemyselná. Zastávka je na znamenie. request to stop. Zastávka Priemyselná. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop, vo Výmoli. Zastávka je na znamenie. request to stop. Zastávka vo Výmoli. Zastávka je na znamenie. Request to stop. Nasledujúca zastávka Next stop, pod Furčou. Zastávka pod Furčou. Nasledujúca zastávka next stop, Kalinovská. Zastávka Kalinovská. Nasledujúca zastávka next stop, Fábriho. Zastávka Fábriho. Nasledujúca zastávka next stop, Poliklinika Východ. Vážení cestujúci, dovoľujeme si vás upozorniť, že na základe rozhodnutia vlády je počas celej jazdy potrebné mať prekryté ústa a nos respirátorom FFP2. Cestujúci, ktorí nedodržujú rozhodnutie vlády, môžu byť vylúčení z prepravy. Aj napriek tomu, že nie ste chorí, preukážte prosím ohľaduplnosť voči spolucestujúcim a voči vodičovi. Ďakujeme vám. Zastávka Poliklinika Východ. Vážení cestujúci, dovoľujeme si vás upozorniť, že na základe rozhodnutia vlády je počas celej jazdy potrebné mať prekryté ústa a nos respirátorom FFP2. Cestujúci, ktorí nedodržujú rozhodnutie vlády, môžu byť vylúčení z prepravy. Aj napriek tomu, že nie ste chorí, preukážte prosím ohľaduplnosť voči spolucestujúcim a voči vodičovi. Ďakujeme vám. Nasledujúca zastávka next stop, Zubkova. Zastávka Zubkova. Nasledujúca zastávka next stop, Postupimská. Zastávka Postupimská. Nasledujúca zastávka next stop, Dargovských hrdinov, miestny úrad. Zastávka Dargovských hrdinov, miestny úrad. Nasledujúca zastávka next stop, Lingov. Zastávka Lingov. Konečná zastávka. Vystúpte prosím. This is the terminus stop. All passengers are kindly requested to leave the vehicle.